O tom, že manažerská práca nie je jednoduchá, nie je to med lízať, o tom nemusíme diskutovať. Nielenže manažer musí vedieť a ovládať procesy, systémy, musí mať to know-how, ktoré sa týka oddelenia, ktoré sa týka firmy, musí mať tie možno technické alebo procesné znalosti, ale navyše a okrem toho musí vedieť pracovať s ľuďmi. A pre mnohých manažerov je práve táto časť ich manažerskej práce takým tým kameňom, ktorý neustále zakopávajú. Majú know-how, poznajú procesy, ale keď príde na to, aby s ľuďmi pracovali, aby ich viedli, tak zlyhávajú. A o tom, kde a ako manažeri zlyhávajú, tak o tom bude aj dnešný videopríspevok. Vítajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach, speaker, som sprievodca vašim osobným a profesionálnym rastom a dnes budem hovoriť o tom, na čom zlyháva manažerské riadenie. Na čom zlyháva okrem iných mnohých vecí, lebo keby sme mali hovoriť o všetkých veciach, na ktorých manažer zlyháva pri riadení ich ľudí, tak to by som tu bol asi celý deň a nezastavil by som sa v tom rozprávaní, ale vyberieme si takú jednu drobnú vec, ktorá nám môže pripadať úplne triviálna a úplne nepodstatná. A možno práve preto na ňu manažeri nemyslia, preto práve manažerom takýmto spôsobom uniká, pretože ju nepovažujú za dôležitú. A tá kľúčová a dôležitá vec, ktorú manažeri zanedbávajú, je, že so svojimi ľuďmi nekomunikujú. Jednoducho sa s nimi nerozprávajú. Mal som manažera, s ktorým som pracoval v rámci individuálneho coachingu a individuálneho rozvoja a pýtal som sa, koľko času stráviš so svojimi ľuďmi týždenne. On mal tím, tam mali tí ľudia, nejak sa stretávali a ja som sa opýtal, ako často sa s nimi rozprávaš. A on hovorí, ťažko sa zamyslel a hovorí, tak asi 5 minút. 5 minút týždenne? A potom sa ho pýtam, a kedy v tomto čase, v tých 5 minútach, v tom rozpätí, kedy tých ľudí manažuješ, kedy robíš tú svoju prácu? Je jasné, že mi na to nevedel a nemohol odpovedať, pretože nemôžete manažovať ľudí v rámci 5 minút nejakého času. To jednoducho nejde. Rozdáte nejaké inštrukcie maximálne, opýtate sa na nejaký feedback, aj to len veľmi, veľmi ťažko. S čím sa stretávam pri tímoch, s ktorými pracujem, je, že manažer, na čo sa mi oni sťažujú okrem iných vecí, je, že manažer s nimi nekomunikuje. Čo to znamená, že s nimi nekomunikuje? Predovšetkým to znamená to, že manažer neposúva informácie smerom dole. Hej. V každej firme, ktorá má viac menej hierarchickú štruktúru, dochádza k tomu, že informácie sa kaskádujú. Je tu nejaký top management, stredný management, nejaká exekutíva. Teraz si predstavte, že manažer je ako kapitán na kapitánskom mostiku, na lodi. Drží sa kormidla. A dole sú tí zamestnanci, ktorí ale v tomto prípade nie sú ako motor, ale sú skôr ako veslári. A dobre viete, ak ste niekedy boli na lodičke, že aj vďaka tomu, aj keď máte človeka pri kormidle, tak tým veslom môžete relatívne nejakým spôsobom ovplyvňovať smer tej lode. A to sa presne deje. Tí zamestnanci dokážu ovplyvňovať smer toho tímu, smer tej firmy. Ale čo zamestnanci potrebujú a čo nedostávajú od svojho manažera, je jasná vízia, jasná predstava toho, o čo vlastne ide v celkovom kontexte riadenia firmy, tímu a tak ďalej. Na čo sa manažeri spoliehajú je, že ľuďom stačí, pokiaľ budú vedieť to, čo majú robiť. Tvoje úlohou je tu sedieť a padlovať za to veslo. Ale to je zúfalo málo. To možno stačilo niekedy v období Henryho Forda a nástupu manufaktúr, kedy ste postavili toho robotníka k tomu pásu a povedali ste, tu máš do ruky kľúč, tu máš skrutku a tú skrutku, keď k tebe príde, tak ju budeš zaskrutkovávať. Spomeňte si na Charlieho Chaplina vo filme Moderná doba. A presne toto je to, čo zamestnanci nechcú. Presne toto je to, čo im prekáža. Na jednej strane si poviete, čo iné viac ešte potrebujú.
Hej. Toto je otázka, ktorú si môže povedať generál pri riadení alebo velení vojsku. Vojak potrebuješ poznať len to, čo potrebuješ, všetko ostatné není tvoja starosť. Ale my nefungujeme v armáde, väčšina teda z nás funguje v rámci nejakých iných štruktúr, síce hierarchických, ale nie takých, kde je povedané, tebe stačí len toto, viac iné nepotrebuješ, rob to. Tak toto jednoducho nebude fungovať, alebo z dlhodobého hľadiska. Pokiaľ s ľuďmi nekomunikujete viac než 5 minút a nekomunikujete s nimi o tom, čo vlastne od nich očakávate a v akom kontexte je to zasadené, k čomu má tá ich práca prispievať, tak vás ľudia nebudú môcť nasledovať. Nikto z vašich zamestnancov nechce byť len nejakým obyčajným kolieskom v obrovskom súkolisi, ktorého úlohou má byť len sa otáčať. Tak toto nefunguje, toto ľudia nechcú. Poviem vám ďalší príklad. Obľúbená metafora, ktorá sa vyskytuje na manažerských školeniach, súvisí s motiváciou. Motiváciou som v týchto videách už hovoril. Ide pútnik po ceste a stretne kamenára, ktorý mláti kladivom do nejakého dláta a seká kamene. Pýta sa o ten pútnik. Priateľu, čo tu robíš, sa tu trápiš s tými kameňami? Ja, čo by som tak robil? Tak vidíš, sekám kameň. Ide ďalej, stretne ďalšieho kamenára, ten robí to isté, zase mláti s tým kladivom do toho dláta, pýta sa ho, a ty čo robíš, priateľu, tu na? Ja vytváram, ja staviam stĺpy, tesám stĺpy. Ide ďalej, stretne tretieho kamenára, zase robí to isté, aj mláti tým kladivom do toho dláta a pýta sa ho, priateľu, ty čo tu robíš? Ja tu staviam katedrálu. Staviam tu katedrálu. Prvý len seká, druhý stĺpy, tretí katedrálu. Ktorý z nich si myslíte, že bude motivovanejší, bude podávať lepší výkon pri stavbe tej katedrály? Nikto z nás nechce byť obyčajným kameníkom a sekať kamene. Každý chceme stavať katedrálu. Ale pokiaľ to tí ľudia nevedia, že majú stavať katedrálu, alebo že sú tam preto, aby stavali katedrálu, tak vás nikdy nebudú schopní a ani moc ochotní nasledovať. Keď im poviete, ako urob toto, sekať do toho kameňa, tak ako dobre, väčšina nejakým spôsobom to správia. Ale keď im poviete, že prispievate k tomu, aby ste postavili katedrálu, tak ich zápal, ich motivácia bude o niečom inom. A nielen, že teda tá motivácia bude iná, ale kľúčové, čo je v tomto, je to, že tí ľudia o tom vedia. Že poznajú tú vašu víziu, poznajú víziu spoločnosti, viete, kam smerujú, oni vedia, kam smerujú a majú jasnú predstavu o tom, aká je ich úloha v tom. Dôležité ale je, že im to niekto musí povedať. Spoliehať sa na to, však oni vedia, oni si myslia, oni si domyslia. Nefunguje to tak. Ľudia nedomýšľajú. A keď domýšľajú, tak domýšľajú zle. Takže pokiaľ nechávate priestor na nejaké domnenky, nejaké výmysly, tak sa to väčšinou obráti proti vám. Takže, aby som to zhrnul stručne a jasne. Pokiaľ chcete úspešne pracovať so svojimi ľuďmi, musíte s nimi komunikovať. Musíte s nimi komunikovať viac než 5 minút týždenne. Musíte s nimi komunikovať o svojich zámeroch, o svojich cieľoch a musíte s nimi komunikovať takým spôsobom, aby vaši ľudia vedeli, že sa podieľajú na stavbe katedrály. Nie len, že sú nejakými obyčajnými kolieskami v nejakom veľkom súkolesí. Takže to by bolo pre dnešok do tohoto dnešného videopríspevku všetko. Pokiaľ vy ako manažér alebo majiteľ firmy chcete riešiť nejaké veci individuálne, samozrejme veľmi rád vám v tom pomôžem v rámci nejakého individuálneho coachingu. No a taktiež vám budem veľmi vďačný za otázky, komentáre, lajkovanie a zdieľanie tohto videa na sociálnych sieťach. To je v tomto okamžiku z mojej strany všetko. Držím vám palce v tom, čo robíte a verím, že sa uvidíme niekedy v ďalšom videu. Zatiaľ sa majte.